Ahoj a vitaj! Tak a teraz prichádza čas na tréning. Už si toho videl a počul dosť. Ak si doteraz len pohodlne ležal, je čas zvihnúť prsty zo stola a začať písať. Teraz totiž prichádza tá chvíľa, keď z teba nerobíme len pozorovateľa, ale programátora v akcii. V tejto časti si spolu prejdeme praktické cvičenia, ktoré ti pomôžu upevniť všetko, čo si sa doteraz naučil. Premenné, dátové typy, operátory, vstupy. V každom cvičení ti ukážem zadanie. Spolu si ho vysvetlíme a krok po kroku napíšeme program. Tak poďme na to! Začneme úplne od začiatku. A čiže vytvoríme si nový Python list kliknutím pravým tlačítka na naše projekty. Dáme New, Python file. Pomenujeme si to napríklad ako cvičenia 1. Dáme Enter. A poďme si spolu napísať jednoduchú kalkulačku. Nie takú, čo má tlačidlo na odmocnenie a percentá, ale našu vlastnú, v ktorej si vypočítame súčet dvoch čísel, ktoré zadá používateľ. A popri tom si zopakujeme naše vstupy, čiže input, prevod na číslo pomocou integeru, aritmetický operátor plus a vypíš cez funkciu print. A samozrejme aj komentáre, ktoré nesmú chýbať. Teraz sa najskôr zamyslíme, ako by ten náš program mal vyzerať. Čiže budeme potrebovať získať dve čísla od užívateľa. Čiže budeme písať dve premenné pre tieto čísla. Tretiu premenu použijeme na výpočet a nakoniec použijeme funkciu print na zobrazenie výsledku. Poďme na to. Najprv si napíšeme komentár k našej premenej, čo bude robiť. Že prvá premena by mala byť získame prvé číslo od užívateľa, tak si to dáme ako prvé číslo od užívateľa. Výborne. A teraz si to pomenujeme, túto premenu ako číslo 1 napríklad. Dáme rovná sa, čiže teda priraďujeme. A tu si dáme rovno integer, keďže chceme, aby sa to pretypovalo na celé číslo, lebo vieme, že input vždycky vracia string. Takže integer. Dovnútra dáme input a do inputu zadáme, čo chceme sa opýtať užívateľa, aby to videl. Takže zadaj prvé číslo. Výborne. Ja mu to ešte dám takto dvojbodku a medzeru. A týmto sme získali prvé číslo od užívateľa. Paráda. Teraz dáme opäť hashtag, dáme si nový komentár a napíšeme druhé číslo od užívateľa. A opäť číslo, teraz 2. A opäť chceme to pretypovať na integer, čiže int. Dovnútra dáme funkciu input. A napíšeme opäť zadaj druhé číslo. No a keď už máme dve čísla od užívateľa, teraz nám stačí napísať tú tretiu premenu, kde si dáme ako výsledok. Výsledok rovná sa, a tu si spočítame, keďže chceme urobiť súčet, takže číslo 1 plus číslo 2. Teraz si napíšeme funkciu print, do ktorej si napíšeme, môžeme si to urobiť takýmto spôsobom, že najprv napíšeme string, ktorý sa má zobraziť užívateľovi, takže výsledok súčtu dvoch čísel je, a tu si vložíme čiarku a za tou čiarkou vložíme našu premenu výsledok, do ktorej sa nám uložil ten náš výsledok. Prepneme sa na náš current file, na to nikdy nezabúdaj, a môžeme spustiť program. Takže otázka prvá. Zadaj prvé číslo. Zadám 5. Dám Enter. Zadám druhé číslo. 3. Enter. A vypíše sa mi. Výsledok súčtu dvoch čísel je 8.
Gratulujem! Práve sme si vytvorili našu historicky prvú kalkulačku. Samozrejme, nejedná sa o nejakú vedeckú kalkulačku, alebo ktorú ty poznáš. Je to veľmi jednoduchá kalkulačka, ale pre náš účel úplne stačí. My sme potrebovali si zopakovať, ako sa robia vstupy, ako pretipujeme náš vstup stringový na integer, ako spočítame tieto čísla a ako vytlačíme tento náš výsledok. A samozrejme sme si aspoň dali 2 komentáre. Môžeš si to vyskúšať, prerobiť. Namiesto plus napíš krát, alebo si tam daj mínus. Môžeš sa s tým viacej pohrať. My si ešte vyskúšame jednu vec. Čo by sa asi stalo, ak po spustení programu namiesto čísla napíšem nejaký text, napríklad PES. Čo si myslíš, čo sa stane? Ak si myslel, že tam bude chyba, máš pravdu. Value error. Jedná sa o to, že nemôžeme meniť text na číslo. Aj keby si povedal, áno, v rámci stringu sme si povedali, že string, ktoré obsahuje číslo, je string, je text. Áno, aj. Ale táto funkcia integer nám pretipováva len čísla. Ona vie vyhodnotiť, či sa jedná o číslo alebo nie. Ak sa nejedná o číslo, vyhodí sa nám chyba, lebo nevieme pretipovať text na číslo. To proste nejde. Samozrejme, do budúcna si budeme vedieť ošetrovať takéto chybičky. Teraz by bolo najlepšie, aby si stopol video a trošku sa pohral s tým programom. Keď budeš pripravený, môžeme ísť na ďalšie cvičenie. Aby sme nemuseli teraz písať nové cvičenia, napíšeme si to všetko do tohto nášho listu. Čiže napíšem Ctrl+A na klávesnici, označím si tým pádom všetok text a dám Ctrl lomítko a zakomentovalo sa mi všetko, čo bolo označené. Tento program by mal mať za úlohu 2 veci. Vypýtať si meno od užívateľa a vypýtať si napríklad jeho obľúbenú farbu. Následne sa zobrazí táto informácia, že pozdravíme toho užívateľa, ktorý zadal meno a povieme mu, akú má obľúbenú farbu. Takže sa zamyslíme na začiatok, čo všetko budeme potrebovať. Budeme potrebovať asi 2 premené, do ktorých vložíme vstupy od užívateľa. Do jedného si vložíme meno a do druhej premenej si vložíme farbu. A následne si pomocou funkcie print vytlačíme tieto informácie. Poďme na to. Začneme komentárom. Opäť pripomínam, komentáre sú pre ľudí, nie pre Python. Počítač ich úplne ignoruje, ale nám pomáhajú sa v kóde nestratiť. A my si do toho komentáru napíšeme meno užívateľa. Dobre. A teraz si napíšeme premenu meno, do ktorej si vložíme náš input a pýtame sa užívateľa. Ako sa voláš? Môžeme si dať otáznik, medzeru. Teraz, keď sme získali jeho meno, napíšeme si ďalší komentár, kde sa budeme pýtať na farba užívateľa. Dobre, opäť si napíšeme premenu farba a do ktorej si vložíme input. Zadaj svoju obľúbenú farbu. Táto otázka znie možno čudne, ale má jediný cieľ. Získať ešte jeden údaj, ktorý neskôr použijeme vo vete. A poďme teraz na ten print, našu funkciu print, ktoré si napíšeme. Ahoj, dáme si čiarku, napíšeme si meno toho užívateľa, ktoré zadal, opäť dáme čiarku a napíšeme opäť do stringu tvoja obľúbená farba je a opäť dáme čiarku za stringom a napíšeme premená farba. Poďme si to teda aj vyskúšať. Spustíme program. Otázka je, ako sa voláš? Jaro.
Zadaj svoju obľúbenú farbu. Modrá. A výsledok je: ahoj Jaro, tvoja obľúbená farba je modrá. Možno to zatiaľ pôsobí ako hráčka, ale v skutočnosti je to základ interakcie s používateľom. A každý väčší program ju bude potrebovať. Aj keď sa jedná možno o jednoduchý program, časom tieto informácie zužitkuješ pri veľkých programoch. Preto sa sústreď na každý detail, ktorý sme tu preberali. Výborne. Teraz sa poďme pozrieť na náš tretí program. A teda budeme zisťovať, koľko máš rokov. Áno, viem, možno to vieš aj bez programu. Ale chceme si to vyskúšať pomocou Pythonu, aby sme ho naučili počítať aj s dátumami. Úplne na začiatok, keď chceme pokračovať ešte v tomto našom liste cvičenia lomitko 1 a nechceme, aby sa nám stále zobrazovalo aj táto časť kódu, tak ideme ju zakomentovať. Opäť si môžeme použiť Ctrl+A, označíme si celý text, vidíme, že aj ten predchádzajúci, dáme Ctrl lomitko a zakomentujeme všetko. Poďme sa teda ešte najskôr zamyslieť, čo všetko budeme potrebovať v našom programe. Čiže budeme potrebovať rok narodenia nášho užívateľa, budeme potrebovať aktuálny rok a budeme potrebovať urobiť výpočet jeho veku. Výpočet veku robíme jednoducho matematicky a to, že aktuálny rok, aký je, napríklad rok 2025, mínus jeho rok narodenia a získame tým pádom jeho vek. Je to jednoduché, no poďme to naučiť aj Python. Píšeme si hashtag, získame rok narodenia od užívateľa ako komentár a teraz napíšeme rok narodenia a do neho si vložíme input a zadáme užívateľovi: zadaj svoj rok narodenia. No a teraz by sme si mali napísať, aký je aktuálny rok. Môžeme si ho napísať napriamo, čiže aktuálny rok. Dáme rok 2025, aj keď takto napriamo by sme to do budúcna nemali písať, ale pre naše potreby momentálne nám to stačí. My vieme, že Python má aj iné funkcie, tzv. Datetime, a môžeme si zobrať priamo aktuálny rok, nech je akýkoľvek rok, aby sme nemuseli každý rok manuálne prepisovať toto číslo. Ale momentálne nám to stačí. Čiže máme rok narodenia, aktuálny rok a teraz by sme si chceli vypočítať ten vek. Napíšeme si tú premenu ako vek a do nej si napíšeme ten náš výpočet. Aktuálny rok mínus rok narodenia. Tu si môžeš všimnúť, že sa nám hneď podškrkol rok narodenia. V PyCharme je výhoda, že hneď vidíš, že si asi niekde napísal chybu. Ešte si aj nespustil program. A to je to, že pri našom inpute my získavame string. My sme síce napísali rok 2010 napríklad, ale je to stále string a nemôžeme od čísla odpočítať string. Čiže vieme, že potrebujeme si pretypovať tento input. Dáme si int, zátvorka, na konci zátvorka a vidíš, chyba zmizla. Ešte sme ani nespustili program a už nás program upozornil, že pravdepodobne tam bude chyba. A bola tam. No a teraz môžeme napísať výsledok. Napíšeme print, tu mu napíšeme máš, tu dáme vek aktuálny, ktorý sme zistili a môžeme to ešte doplniť, že dáme za tým rokov.
Čiže máš, napríklad získame 15, takže máš 15 rokov. Aby to bola pekná veta. Skúsime spustiť. Zadaj svoj rok narodenia. A napíšem napríklad 2008. Enter. Máš 17 rokov. Výborne. Nie je to síce digitálny občiansky preukaz, ale ako prvý výpočet celkom fajn. Mimochodom, tento program bude fungovať celé roky. Až do chvíle, keď nezabudneš aktualizovať rok. Tak ak ti raz ukáže, že máš minus 1 rokov, vieš, kde je problém. Takto natvrdo sa nepíšu dátumy v Pythone do programov, ale dávajú sa tam funkcie, ktoré vždy získavajú aktuálny rok, napríklad z dátumu, ktorý má počítač nastavený. Poďme si zakomentovať náš posledný program. Označíme si úplne všetko teraz. Ctrl+A, Ctrl+lomitko a máme všetko zakomentované. Tu si to minimalizujem a poďme si napísať jeden komplexný program, ktorého úlohou bude zistiť, či sa užívateľ môže registrovať do novej aplikácie. Zistíme od užívateľa jeho meno, rok narodenia a napíše overovacie heslo, či nie je robot. A našou úlohou bude zistiť, či užívateľ má viac ako 15 rokov a správne napísal overovacie heslo. A tiež, ak užívateľ napíše svoje meno s malým začiatočným písmenom, aby sa zobrazilo meno s veľkým začiatočným písmenom. Výsledkom by malo byť pozdrav užívateľa a informácia, či registrácia prebehla úspešne. A teda napíše true alebo false. Poďme na to. Najskôr si napíšeme, že chceme získať meno užívateľa. Napíšeme si premenu meno. Do nej si vložíme input. Zadaj svoje meno. Teraz si napíšeme komentár rok narodenia. Píšeme rok, podtržník narodenia a do ňoho si vložíme integer input a tu si dáme zadaj svoj rok narodenia. Tiež by sme si mali napísať aktuálny rok. Čiže aktuálny rok 2025. Urobíme si výpočet jeho veku. Vek rovná sa aktuálny rok mínus rok narodenia. Takže napíšeme heslo rovná sa input zadaj overovacie heslo. Tu mu ho aj vypíšeme, aby vedel. Čiže dáme tajné 1, 2, 3. Výborne. A teda máme meno užívateľa, máme jeho rok narodenia, z toho sme si vypočítali jeho vek, máme heslo overovacie a ideme zistiť, respektíve vyhodnotiť podmienku, či má viac ako 15 rokov a či správne napísal dané heslo. To si môžeme napísať ako overenie rovná sa. Tak, vek musí byť väčší ako 15 a zároveň musí heslo byť rovnaké, že rovná sa, ako tajné 1, 2, 3. Chceme, aby meno bolo vždy veľkým začiatočným písmenom. A to je vtedy, pokiaľ by sa jednalo, že by napísal aj meno, aj priezvisko.
tak v tomto prípade napíšeme už priamo v premene meno, v inpute dáme bodku a napíšeme title. Tým zabezpečíme, že každé slovo, ktoré napíše, bude mať veľké začiatočné písmeno. No a na záver nám stačí už iba vypísať pre užívateľa. Dáme si print, ahoj, meno, ktoré si zadáva užívateľ, či sa môže registrovať a v tom overení budeme získavať či true alebo false. False vznikne vtedy, ak mám menej ako 15 rokov, respektíve menej ako 16 rokov, a taktiež, ak zadám zle tajné heslo, overovacie heslo. Musia obidve podmienky byť splnené. Ak zadám vek, že budem mať 20 rokov, ale zle bude napísané heslo, tak to bude chyba. Ak zadám dobré heslo a bude mať menej ako 16 rokov, tak to bude chyba. Bude nám ukazovať false. Ideme to vyskúšať. Spustíme meno Jaro, zadaj svoj vek narodenia 2008, zadaj overovacie heslo tajné 1, 2, 3. Teraz vidím, že mám chybu. Ahoj Jaro, môžete sa registrovať? False, lebo som napísal tajen 1, 2, 3. Idem to vyskúšať ešte raz. Meno Jaro, rok narodenia 2008 a napíšem tajné 1, 2, 3 a už je true. Ahoj Jaro, môžete sa registrovať? True. Toto cvičenie bolo trošku špeciálne. Takýmto spôsobom sa to normálne nerobí. Väčšinou budeme používať podmienky typu if alebo else. My sme sa ich zatiaľ neučili a preto sme si to vyskúšali úplne takýmto jednoduchým spôsobom. Tak poďme si to zopakovať. Získali sme od užívateľa meno, ktoré sme si automaticky zväčšili na prvé začiatočné písmeno každého slova. Potom sme získali jeho rok narodenia, ktorý sme pretypovali na integer. Napísali sme aktuálny rok, začítali sme si vek na základe aktuálneho roku a dátum a roku narodenia. Získali sme od užívateľa heslo a overovali sme, či jeho vek je väčší ako 15 rokov, čiže 16 a viac. A zároveň, aby heslo, ktoré mal overovacie, napísal správne. Nakoniec sme si už iba vytlačili ten výsledok. Toto cvičenie ukázalo, ako vieme vytvoriť logickú kontrolu vstupov. Ešte predtým, než sa naučíme skutočné rozhodovanie. Zatiaľ len vypisujeme pravdivosť, ale už čoskoro sa naučíme, ako podľa tejto pravdy vykonať príkazy. A vtedy sa začína skutočné programovanie. Gratulujem ti, práve si zvládol úplné základy programovania v jazyku Python. A možno to teraz ešte tak necítiš, ale vieš toho oveľa viac, než si myslíš. Tak si to poďme rýchlo zrekapitulovať. Začali sme od úplného začiatku, premene. Ukázali sme si, že premena je ako krabička, do ktorej si môžeme niečo odložiť. Meno, vek, číslo, pravdu, nepravdu, farbu, čokoľvek. Stačí jej dať názov a priradiť hodnotu pomocou znaku rovná sa. Potom sme si vysvetlili, aké typy hodnôt môžeme ukladať. Spoznal si 4 základné typy. String, čiže text, integer, celé číslo, float, desatinné číslo, boolean, pravda alebo nepravda. A naučil si sa aj funkciu type, vďaka ktorej vieme zistiť, čo v premene vlastne je. Bez výpočtov by to nebolo ono, preto sme si ukázali aritmetické operátory. Sčítanie, odčítanie, násobenie, delenie, zvyšok podelení, mocniny a potom aj porovnávacie operátory. Teda tie, čo odpovedajú na otázky ako je väčšie, je rovné, nie je rovné a nakoniec logické operátory, ktoré umožňujú spájať podmienky pomocou AND, OR, NOT. Vďaka ním vieme tvoriť podmienky, ktoré nám neskôr umožnia robiť rozhodnutia. Naučil si sa aj komentovať svoj kód, čo je jedna z najdôležitejších vecí pri učení. Komentáre začínajú znakom hashtag
a slúžia na vysvetlenie toho, čo robíme. Pomáhajú nielen ostatným, ale najmä tebe o pár dní, keď sa k svojmu kódu vrátiš a budeš si lámať hlavu, prečo som to písal takto. A nakoniec sme si ukázali, ako môže program komunikovať s používateľom. Funkcia input nám umožňuje položiť otázku a používateľ zadá odpoveď, s ktorou potom môžeme pracovať. Naučil si sa aj to, že všetko, čo príde z input, je text. A ak s tým chceš počítať, musíme to premeniť napríklad na integer alebo float. V 4 cvičeniach sme si to všetko rovno vyskúšali. Vytvorili sme si našu mini kalkulačku, napísali sme uvítaciu správu, vypočítali sme vek na základe zadaného roku narodenia a overovali sme údaje ako vek a správnosť hesla. Všetky tieto programy využili všetko, čo si sa naučil a dokázal si, že vieš premenné, dátové typy, vstupy, výstupy, výpočty aj logiku. A čo ďalej? Teraz si pripravený posunúť sa ďalej. V ďalšej časti sa pustíme do podmienok a rozhodovania. Naučí sa, ako program spraví jednu vec, keď niečo platí, a inú vec, keď neplatí. Ak sa ti niečo počas tejto časti zdalo náročné, pokojne sa k tomu vráť. Pozri video znova, zastav si ho, alebo si to vyskúšaj viackrát. Prípadne choď na stránku www.redblueacademy.com, kde sa môže spojiť s lektorom, ktorý ti pomôže dovysvetľovať danú tému. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa v ďalšej časti. Zatiaľ ahoj!